úlohu. Ja sa pridám, tralalalá, a ja pomôžem. Rád by som šiel s vami, ak môžem. Prilož ruku k dielu a úsmev maj, ľahostajnosti zďaleka zamávaj. Čím viac dáš, tým viac vráti sa ti späť a zabrániš svojmu srdcu lenivieť. Zasadne si zasadne, trnko do náhradky. Pochopené, potrapené, narobíme hriadky. Múka, voda, vajíčko a je z toho cestičko. Vyniesíme, vyvalkáme koláčiky, vykrojíme leniu, co je sveta žiť. Vôbec nič ich netrápi. Pomôcť vám, keď nedá sa. Pomôcť vám, keď nemáš čas. A čo pomôcť kamarádom, nechce sa nič, čo je na tom. Rád pomôže druhým ľuďom. Ešte, že čo, letím domov. Telke ide dobrý film. No nie, ja taký nechcem byť. Rád pomôžem babičke, babi svojej Haničke, keď